Pred obchodným centrom Zemplín Michalovciach to uplynulý víkend vyzeralo, ako by sme sa na chvíľku stratili v časopriestore a ocitli sa späť v minulosti, kedy vládla éra Titaniku a starých luxusných aut. Milovníci historických vozidiel mohli vidieť aj jedinečného Talbota 4CT z roku 1912. Každý videl film Titanic, tak si môžete predstaviť, aj boli tam myslím, že také scény s tými autami pri nakladaní a potom pod paluby, tak to je presne tá éra Titaniku. Super, nemá chybu. Tá zrelosť v starobe. No pozdáva sa nám veľmi, tak ja myslím, že to je jeden elegán. Ten štýl, tak prevedenie, všetko to staré, nádherné, čo sa nemôže ani nikdy v živote asi vidieť. Tento exkluzívny model aj po takmer 100 rokoch dokáže uháňať 100 km rýchlosťou. Má taktiež špeciálnu elektrickú výbavu od pána Blériota, ktorý bol vynikajúcim leteckým konštruktérom. Je to štvorválec, 2,4 litrový motor. Pozeráte sa, možno je to pre vás smiešne, ale na športové auto. Bolo to dostatočné na tú dobu, dnes si to ľudia nejak nevedia predstaviť ešte. Keby sme porovnávali vozidlá iných značiek z tohto obdobia, zistili by sme, že ide o skutočne luxusné vozidlo, pochádzajúce z tzv. Mosadznej éry. Vidieť to na základe dostatku zlatého kovu, ktorý má na sebe, a bohatej výbave doplnkov. Nie všetko je však ideálne. V tej dobe teda neboli smerovky, neboli tak kvalitné brzdy. Treba dávať pozor, v tom čase sa používali kolesa drevené, to mali jaté kolesa, to je kvôli torzii v zatačkách, aby boli pevné, aby sa to nevylamovalo. Prevážať sa na takomto tátošovi je zaiste sen mnohých zberateľov starých krásavcov. Pán Melcer, ktorý je šťastným majiteľom tohto anglického vozidla z Jersey, má taktiež svoj sen, ktorý sníva. Mám sen a každý človek by si mal vytvárať sny a ciele, aby sa dostával dopredu a snažil sa pracovať čím viac. No mojím snom je potom ešte ako značka Bugatti. Model uvidíme. 5. ročník automobilového podujatia Zemplín Veterán Rally však nebol len o Talbotovi 4CT, ale aj o ďalších 85 vozidlách. Do Michaloviec pred obchodné centrum Zemplín zavítali nielen fajnšmekri z celého Slovenska, ale aj z Prahy. Z roka na rok nám návštevnosť stúpa, máme zhruba o 20 vozidiel viac ako minulého roku. Už sa začína pomaly vytvárať medzinárodná Veterán Rally. Za prípravou celej akcie, rôznych prekvapení a motoristických lahôdok stojí kus práce. Svoje o tom vie aj Slavko Maďar z klubu historických vozidiel Michalovce, ktorý si dokonca nechal ušiť dobový kostým z 50. rokov na mieru. To je moja vášeň, to chcem proste, že by tu zatraktívniť Michalovce, ukázať tým veteránistom, čo máme u nás a ukázať im náš Zemplín.